Vyzerá to ako štandardná autobusová stanica v Bratislave. Ale sme v Gibraltare. Čo tu riešiš? Pozerám porno na internete. Najlepšie sa to pozerám. Lebo tuto mám tú najlepšiu intimitu. Jasné. Najlepšie je pozerať porno na námestí v Gibraltare. Alebo v Linea. La Linea de Concepción. Áno, no dobre, no. Svetelka. Robert a Svetelka. Robert a Gibraltar. Toto je Gibraltar, alebo po natívnom language Gibraltar. Gibraltar. Aké máš pocity sediac na chladnom zábradlí? Dostávam vlka. Mám také... Ale vlka dostávaš zo spotenia, nie z prechladnú. Strašne studeného povrchu. Z toho ti môžu prechladnúť gulečníky. Gulečníky. Ale nie vlka. Ja mám 2 gulečníkové stoly. Dobre, nevidíme tu žiadnu nákladnú loď, takže toto video tým pádom považujem za ukončené. Lo doy para terminado. Zoomom, ty kokot. Áno. Toto budem musieť vystrihnúť, lebo to sa mi nepáči. Hejzo. Ne, daj, chod sa s nimi hrajkať. Ale to sa nedá, oni zdrhnú. Nezdrhnú. Pozri, pomalu uteká. Poď so mnou. Mišo, oni sa ťa zlaknú a utečú. Ty si sviňa škareda. Pozeraj. Mišo, nestraš tie mačky. Dobre. Podarilo sa. Teraz či zlezie. No, teraz bude múdra. No čo? Wow! To je hromadné lezecké predstavenie.
Čakáme, pretože ide lietadlo. To je prvá červená, ktorú stojím kvôli tomu, že ide lietadlo. To je sila. Možno aj uvidíme prilietať. Odlietač práve priletel. Myslíš, že tu len jedno? Lieta hore dole. Tak môžu ísť aj z druhej strany. Sila, sila. A ide sa. Tam tu aj ľudia. Odtiaľ to za chvíľu ide nejaké lietadlo. Pozrite na toto. Teraz sme bezpečne strážení britskou armádou v Gibraltári. Sme v čakárni na lanovku hore na tú skalu The Rock na Gibraltáre a tuto sa nachádzajú nejaké popisy toho, čo nesmieme robiť pri opiciach. Nesmieme si z nich robiť srandu a napodobňovať ich pohyby, lebo nás kusnú do kolena. Nesmieme piknikovať pri opiciach, lebo kľudne a dávať im jedlo, lebo kľudne nám to všetko môžu ukradnúť a odísť a vojsť nám do kabelky s banánmi. A nakoniec musíme si dávať pozor na našu tašku, pretože nám môžu s taškou zdrhnúť. Takže, Robo, zopakujme, čo nesmieme robiť? Nemôžeme si z nich robiť srandu, nemôžeme pri nich robiť piknik, nemôžeme ich hladkať. Dobre. A ešte, tuto je veľmi dôležité upozornenie. Warning, apes may bite if touched.